No nazdar ľudia a dnes, ako vidíš, ideme si povedať, lebo hrala sa opäť odveta Ligy majstrov v semifinále. A keď chceš ďalšie takéto videá z Ligy majstrov, aby som natočil aj veľkolepé finále Ligy majstrov, nezabudni dať odber, nezabudni dať like, nezabudni koment, napísať na výkonných hráčov zápasu, ktorý sa hral v útorok, tak ja vidím, že hráčom zápasu sa stal Lamine Yamal. Však Yamal akože mal šance, ale nedal tam gól. Lebo Sommer, keď si videl Sommera, keď som ja videl, že tam vyrážal, že odrazil tú loptu, ale pozor, za 2 zápasy 6 gólov dokopy. Každý tým. No, 6 gólov, každý tým. Obidva týmy. V prvom zápase 3 a v druhom zápase tiež 3. Ale potom išiel rozstrel, kde vyhral tento rozstrel ako nie penalty, ale predĺženie. Vyhralo Inter Milano. A ja som chcel, aby postúpila Barcelona. No bohužiaľ, Barcelona nepostúpila, ale to nevadí, lebo môže vyhrať aj titul, lebo môže Ligu majstrov, môže si znovu zahrať a môže zahrať. Dúfam, že budúci rok vyhrajú, keď uvidíme, aké ešte budú ostatné kluby. No keď sa pozrieme na zostavičku, tak myslím si, že Sommer výborne, pozri Sommer, nech išiel bum bum bum, aj keď je 3 inkasované góly, ale to nevadí však. Aj on dal tie góly Barcelone. Keď sa pozrieme na to, tak skoro, tá karta, ale to sa nedá. Ale tu vidím, že góly tu dali Acerbi, Calhanoglu z penalty a Martinez. Tam, keď sa pozrie na to, tak Dumfries, ten 2 asistencie dal a Torres na útoku nerobil nič, ani gól, nič. Daniel mu aspoň gól dal, Rapinha tiež a Garcia tiež. A Martini nás dal 2 asistencie, pomohol 2 hráčom, ale ktorým presne sa nevie. A tuto, keď vidíš, tu si môžeme pozrieť, že kde najviac Barcelona držala loptu. To je veľký rozdiel. Na rozdiel od toho, že Inter si chytil len loptu na to, aby mohol streliť gól. To je klasika takedy. Oni to vedia na góly. Keď sa pozrieme si zranenia, takže Barcelona má Condého zraneného, Casada, Bernal, Baldeho a Torreho. A Inter má 2. Parvarda a Carbonio. No tak to není dobré akože, ale hráč najlepším hodnotením, tuto sú talianské a tuto je talianský Inter, tuto je španielská Barcelona, keď sa na to pozrieme. Ale tuto som zistil, že sa dajú podať góly, ale nie je tak dobré. Lebo ja to si zapnem a nefunguje to. No a keď si pozrieme štatistiky, tak Lamine Yamal najlepšie hral. Asistencie 2 Martin, ako som hovoril, Dumfries a Taremi dal aj dokonca asistenciu, super. Pozemné duely vyhrané, ale to nič. Odohrané minúty tu vidíme. Najmenej kto tu hral nám. Najmenej vidím, že Villir hral. A 6, tak najlepšie tu hral ten Lamine Yamal. Ale my týmto nekončíme a ideme ešte na stredový zápas, kde postúpil a dozvieš. Kde postúpil Paríž. Ja som typol, že postupí Arsenal. Dobre, kto nepremenil penaltu? Kto? Vitinha! Ja chytil penaltu. Tak to je fantasticky. Keby mohli otočiť na... Ja som chcel, aby postupil Arsenal, ale viacerí, keď čítal komentáre, tak som videl, že postupí PS, že chcú, aby postupil Paríž, ale bohužiaľ, tak som typol to, lebo... Ale keď sa pozrieme na zostavičky, tak Raja ako výborne. A Arsenal, viete, koho tam dá? Levisa z Kellyho, ktorý skoro, pozrite sa, aký má úplne otrasný rating, má že 5,9. 5,9. Kivior 6,5, Saliba 6,1, Timber 6,9. Odegaard jediný, Saka gól. Pekne, Saka gól dal ešte aj dokonca. Mohol otočiť, ale neotočil.
mohli otočiť, keby Saka dal tie góly, mohli otočiť. Merino na hrote a Martinelli na kryde. Ale Líža sklamala, bohužiaľ. Líža ako Rice sklamal. Ja vždycky ako Riceovi, Declanovi hovorím takedy, že Líža, ale to si nevšímaj. Ja vždycky hovorím na neho, že Líža, tak si to nevšímaj. Ale je Rice. Ale Rice proste jednoducho, keď poviem pravdu, tak Rice jednoducho tie 2 góly mal výborné. Ale keď sa pozrie na to, tak opäť David ja lepšie chytal aj 2 góly inkasované. Ale Donnarumma, tiež som ho videl, že keď som si pozeral, že Donnarumma tam tiež urobil dobré zákroky. A keď pozriem, že Margus za Mendeša to nedal, tak by Donnarumma si udržal čisté konto. Čisté konto by si udržal. A keď sa pozrie na to, tak Barcola, Vitinha, no keby tam nedával takýchto hráčov, tak by to bolo lepšie. A Kvaratskhelia, Barcola, Due. Nevieš, Vitinha nepremenil, lebo Raja stal, proti Rajovi stal. Keď si dáme štatistiky hráča, všeobecne všetko. No dáme plus. Keď sa pozrieme na to, tak Fabian 1 gól. Áno. Asistenta od Dembeleho. A hráčom zápasu je tu David Raya, ako vidíme. A najviac tu vidím, že hral taký White skôr. Nie. Gonzalo Ramos hral najmenej. Najhoršie, ako som hovoril, že Levis, keby tam ho nedal, tak by hral lepšie. Niečo tam dáva takýchto. Taký brankára si povedal pozrieť, zákroky. No, ale pozri sa, Donnarumma 3 vyrazil dokonca. Vidíš? Ja som hovoril, že 3 strely vyrazili. Pozrite sa, no akože typy nevyšli, ale 31. mája máme finále Ligy majstrov Paríž versus Inter. Ale keď sa tešíš na toto veľké finále, tak toto video musíš podporiť lajkom a odberom a dať follow, napísať nejaký pekný komentár, zvonček dať a keď chceš ďalšie takéto videá z Ligy majstrov aj budúcu sezónu 2025-2026, tak dávaj rýchlo follow, zatiaľ sa drž, čau!